Kľudne si môžem chytiť nohavicu. Hej. Druhá ruka. Ja ho iba tu tlačím, väčšinou vás každý bude tlačiť do toho pleca, ale akťom ako on, to je svinia. Do hlavy, hej. Druhou rukou si podchytíte ruku, hej. Mám ruku podiel stenu, trošku hlbšie oká, otočím si ho a otočíte ho tak, že keď robíte ankle lock, akokoľvek techniku tu máte kostičku svoju takto, hej. A podložíte mu ho pod stehno, hej. Zachytíte si druhou ruku, hej. Tu, hej, hej. Čo je na tom efektné, že vy vlastne urobíte mu páku pod nohou, dáte mu tam kosť a pod brúším pritlačíte koleno k zemi, tú pánu máte pritlačenú, strašne to musí rezať. To je na tom sláve, na tom boku. Keď to bolí, väčšinou vám tí ľudia to pustia, hej. A ešte raz, hej, zatlačím, hej, chcem zdvihnúť tú nohu zadu, bum, vytrhnem. Bum, idem sem, ruka, druhá, hej. Som na prstoch, lebo som sa zdvihol, lebo mu trošku zatlačam bok, aby mi zdvihol nohu. A urobím len sprov, pomaličky. Hej. Po tej boli ste to pustí, vytiahnem si nohu, idem na bok. Koleno podpichujem vždy hneď pod koleno, aby mi nechcel robiť šrip, lebo sa mi ho nechce naháňať. Tým pádom, keď budem mať o nohy takto hore, nebude vedieť tak vytočiť boky. Hej, takže nenaháňam. Som tu, držím si boky. Hej, a idem pomaly po kimone, chytám si kimono, hej, nemusím, môžem opasok. Nechytám ruky, tu ma nezaujíma, lebo s tým krúti. Chytám kimono na boku, nahrabkám si ho, zavriem. A vytlačím sa. Kolenom kontrolujem nohu, tlačím sa. Ja idem hore, pokiaľ neskončím tu. Hore. Hej. Musí to byť na tesne. Keď tam skončíte, musí byť taký červený ako on. Každý. Hej. Otázky nejaké? Vieme všetci? Raz, dva, tri.